Kristi, uslyším sviato evanhelia. Od Jovana sviato evanhelia čtenie. Slova tebi, Gospode, slova tebi. Voň mi. Pán povedal Židom, ktorí k nemu prišli: Súdim, ako počujem, a môj súd je spravodlivý, lebo nehľadám svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Ak vydávam svedectvo o sebe len ja sám, moje svedectvo nie je pravdivé, ale niekto iný, čo svedčí o mne, a ja viem, že svedectvo, ktoré vydáva o mne, je pravdivé. Vy ste poslali k Jánovi a on vydal svedectvo pravde. Lenže ja neprijímam svedectvo človeka, ale toto hovorím preto, aby ste vy boli spasení. On bol lampa, ktorá horí a svieti, a vy ste sa chceli chvíľu veseliť v jeho svetle. Ja mám väčšie svedectvo, ako je Janovo, skutky, ktoré mi dal vykonať Otec. Tieto skutky, ktoré konám, svedčia o mne, že ma poslal Otec. A sám Otec, ktorý ma poslal, vydal o mne svedectvo. Vy ste nikdy nepočuli jeho hlas, ani jeho tvár ste nevideli, a jeho slovo neostáva vo vás, lebo neveríte tomu, ktorého on poslal. Skúmate písma, lebo si myslíte, že v nich máte večný život, a práve oni svedčia o mne. Lenže vy nechcete prísť ku mne, aby ste mali život. Slavu od ľudí neprijímam, ale vás poznám, že nemáte v sebe Božiu lásku. Ja som prišiel v mene môjho Otca a neprijímate ma. Keby prišiel niekto iný v svojom vlastnom mene, toho by ste prijali. Ako môžete veriť vy, ktorí sa navzájom oslavujete a nehľadiate slavu, ktorú dáva len Boh? Nemyslíte si, že ja budem na vás Otca žalovať? Iný na vás žaluje Mojžiš, do ktorého skladáte svoju nádej. Lenže keby ste verili Mojžišovi, verili by ste aj mne, lebo on o mne písal. Ale ak neveríte tomu, čo on napísal, ako uveríte mojim slovám? Potom Ježiš odišiel na druhý breh Galilejského, čiže Tiberiackého mora. Šiel za ním veľký zástup, lebo videl znamenia, ktoré robil na chorých. Slovo tebi, Hospodi, slovo tebi. Luha jalita, lita, blaha jalita. Hristos voskrese. Drahí bratia v kňazskej službe, drahí bratia a sestry, zaiste viete, že na súde nikto nemôže si vydávať sám svedectvo. Pozeráme tie kriminálky, poznáme tie filmy, že jednoducho stále je to zápletka práve v tom, že sa nájdú svedkovia. Nechcení svedkovia, tí, ktorí možno tam nemali byť a boli, a potom celá dráma kolo toho, ako možno ten vrah alebo niekto hľadá spôsob, ako aj ich dajak odstrániť, aby nemal svedkov. Lebo od počiatku tohto rímskeho sveta, môžem povedať rímskeho impéria, stále bolo dôležité aj v tom súdnom procese a súdnom spore mať svedkov, ktorí povedia a vyznajú svedectvo, stalo sa to tak alebo tak. A na základe svedectva častokrát vyjde rozsudok.
že je niekto nevinný, alebo niekto vinný. My v tomto veľkonočnom paschálnom období počúvame Jánovo evanjelium od počiatku, sme už v 5. kapitole, a v dnešnej stati asi 9-krát zaznelo slovo svedectvo alebo svedčiť. Neviem, či si to všimli. A on hovoril, pán Ježiš hovoril, že ja nemôžem sám o sebe vydať svedectvo, lebo vy neuveríte. Ale hovorí, je tu niekto iný, ktorý vydáva svedectvo o mne. A to je môj nebeský Otec. A tak celé Ježišovo poslanie, jeho kázanie, jeho znamenie, ako na záver sme počuli, boli také silnými znakmi toho svedectva, že na základe toho ľudia uverili. Na základe čoho ľudia uverili, keď sme čítali o Lazarovi na Lazarovú sobotu? Na základe čoho uverili Ježišovi, že je Mesiáš? Na základe jeho slova, ale na základe jeho znamení, jeho skutkov, že vzkriesi Lazara. Čo chceli Židia urobiť? Povedali, zabijeme aj Lazara a bude pokoj. Prečo chceli zabiť? Lebo bol svedkom, bol, by som povedal, až takým korunným svedkom toho, že smrť nemá posledné slovo. A mnohí Židia uverili v Ježiša, tam Jan píše. A celý náš život, čomu sme my povolaní a pozvaní ako kresťania? Byť svedkami. Znie to tak veľmi pekne. Keby som vám povedal, že sme povolaní k tomu, aby sme boli mučeníci, to bude, fú, to nie, vladyka, kde? My chceme žiť. My chceme si ešte požiť. My si chceme užiť to jar, prichádza tu do Bratislavy pekne, teplúčko, 21, konečne jar. Ale viete, aké je slovo pre svedok v grečtine? Martyrioj. Martyroj. Teda martýri. A viete, komu hovoríme martýri cirkvi? To sú naši blahoslavení. Blahoslavený Pavel Gojdiš, biskup. Blahoslavený vladyka Vasil Hopko. Teodor Romža, biskup. A tak by sme mohli pokračovať. To boli tí, ktorí boli martýri, ktorí trpeli pre Krista. To boli naši kňazi, ktorí boli 18 rokov na Sudetách s ich rodinami, s deťmi. To sú svedkovia. To boli naši veriaci, ktorí trpeli pre Krista, ktorí boli možno aj v gulagoch, mnohí kňazi. A môžeš sa pýtať, no a toto až, pane, až tak chceš od nás, až tak? Tak sa také počuť, že my sme, vladyka, my sme veriaci, katolíci, ale nie fanatici. A čo to znamená? Čo? Znamená pre Krista byť fanatik, čo? Taký výraz ani nikde není v písme. Ani nikde sa to nevyjadruje. Hovorí, Ježiš hovorí, vy ste boli my svedkami. Tak ako ja som svedčil, Ježiš hovorí, ako Otec svedčí o mne, tak Ježiš nás posiela po vzkriesení. Tak ako tie ženy, mironosičky, budeme mať teraz tú nedeľu, Ježiš, oni boli svedkyňami toho prázdneho hrobu. A na to, aby niekto bol svedkom, potrebuje mať skúsenosť. Ak my nemáme skúsenosť v našom živote s Bohom, s Pánom, aké veľké veci u nás pre nás urobil, v mojom živote čo urobil, tak nikdy pre nás to bude také, viete, nedôveryhodné. Keby sme aj my kňazi, ktorí nemáme skúsenosť s Pánom a neustále sa nebudeme otvorení preto, aby sme mali skúsenosť s Pánom v našom živote, my nikde budeme presvedčivo ohlasovať Krista. A tak súkrát je čo, že no kto už chce byť dneska skúšaný? To isté môžeme povedať, zase ďalšie slovo. Kto dneska chce byť skúšaný? My sme dobrí, veriaci, grekokatolíci, všetko. Ale koľko ľudí nás prosí, pomodli sa za to a za toho, lebo má onkologické ochorenie napríklad. Hej? Alebo niekto jednoducho takto zrazu autonehoda sa stala. To je niečo, čo sa nám zdeje okolo nás. To nie je niečo vymyslené.
To je niečo, čo sa nás dotýka bežne ke všetkých ľudí. A teda aj my sme, aj Pán môže skúšať našu vieru, tak ako môže povedať, skúšal vieru, skúšal, aká je pevná viera našich blahoslavených mučeníkov, vladyku Pavla, vladyku Vasilia. Kde sa zlato očistí? V ohni. Teda prichádzajú aj pokušenia do našho života. Tiež to svedčí so svedectvom. Duchovní otcovia, niektorí hovoria, že je zbytočne prežitý deň, kedy nie sme pokúšaní. To je, ne? Silné. Preto aj dnes nás Pán toto Božie slovo nás pozýva práve k tomu, aby sme boli svedkami. Svedkami čoho? No, že Ježiš Kristus za mňa zomrel na kríži a stal z mŕtvych. Svedkami jeho lásky. Ako nie zaznelo v Božom slove, aby sme vydali svedectvo pravde. A čo je tá pravda? Kto je tá pravda? To je Ježiš Kristus, Boží syn. On je pravda. Lebo opakom pravdy je čo? Je lož. A otcom lži, svätý Pavol to hovorí, je diabol, satan, pokušiteľ. Teda sme všetci pozvaní, bratia a sestry, aj dnes tento večer, tu alebo aj pri televíznych obrazovkách, aby sme sa pýtali, či chceme byť svedkami Ježiša Krista. Či ja chcem byť vo svojej rodine svedkom Ježiša Krista, ako manžel, ako manželka, ako mama, otec, ako syn, dcera. Či chcem prijať s radosťou túto úlohu svedčiť. Svedčiť iným. Svedčiť tomuto svetu. Že nám Pán Boh pomáha, aj Pán Ježiš nám dá silu, aby tak, ako On bol svedkom a On vydával svedectvo, nebeský Otec vydával svedectvo o synovi, o svojom synovi Ježišovi Kristovi a to svedectvo bolo pravdivé. Takisto ani, ako som hovoril na začiatku, ani pri súde, keď svedok není, svedok veľa rozhoduje o tom, či niekto bude odsúdený, alebo bude mať slobodu. Takisto viete, ako dôležité je svedectvo každého jedného z nás pred týmto svetom, v tomto svete, či niekto bude odsúdený, lebo nespoznal Krista a ho zamietol, alebo na základe môjho svedectva, môjho života, spozna lásku, spozna odpustenie, spozna Božie milosrdenstvo, uverí Božiemu slovu a bude mať večný život. Kristus vo skrese.